Keep all your game, highs and lows, highs and lows. Pozdravím vás, priatelia. Práve sa nachádzam v obci Nová Dedinka vo veľmi obľúbenom a vyhľadávanom projekte Lastovičky a mám tu pre vás ponuku krásneho, moderného, štvorizbového rodinného domu, ktorý ponúka užitkovú plochu 121 m štvorcových, má vynikajúcu dispozíciu, krásnu záhradu s terasou a dve parkovacie miesta pred domom. Nech sa páči, pozývam vás dnu. Na skok od domu máte potraviny, detské ihrisko, workoutové ihrisko, lesopark a túto úžasnú cyklotrasu, ktorá spája okolité dediny. Keep all your game, as long, as long.